Žarnovický bazén už nejaký týždeň túto sezónu funguje, zatiaľ však len pre domácich. No oficiálna sezóna aj pre verejnosť sa začína práve túto sobotu. Tento rok však s podstatnou zmenou. Voda v bazéne je vyhrievaná. Tak tento rok môžeme povedať, že to, čo sme sľubovali, aj splníme. V tomto roku sa začalo konečne vyhrievať bazén a už tam máme týždeň skúšobnej prevádzky vyhrievania za sebou a dá sa povedať, že voda je naozaj teplá a pokiaľ by došli aj chladnejšie dni, v noci vieme dokúriť na intenzívnejšiu teplotu, ako to bolo v minulosti. To znamená, že ľudia, ktorí sa k nám chodia kúpať, nemusia sa báť o to, že jeden alebo dva dni pršalo a teraz týždeň bude studená voda. Voda bude teplá, kedykoľvek na taký stupeň, aby ľudia boli u nás spokojní. Podľa prevádzkovateľa teplota vody počas celej sezóny by sa mala pohybovať od 28 do 30 stupňov. Cena za celodenný lístok sa tento rok nemenila, zostala vo výške 2 eurá pre dospelého, plus samozrejme zľavové lístky pre deti, dôchodcov a iných. Napriek tomu, že sa služby z roka na rok rozširujú, cena mohla zostať stabilná aj vďaka dotáciám z mesta. Mesto už niekoľko rokov podporuje finančne cez odbornú školu pri prevádzkovaní tohto kúpaliska. Jedná sa vlastne o finančné prostriedky, ktoré sú vyčlenené z rozpočtu mesta. Tento rok to bolo, je podpísaná zmluva dotačená na 7000 eur s tým, že tieto náklady, tieto finančné teda prostriedky sú použité na prevádzkovanie kúpaliska. Samozrejme, mesto z toho dôvodu podporuje túto činnosť, pretože je to vlastne služba občanovi a bolo by škoda nevyužiť tento krásny priestor a toto kúpalisko, aby v letných mesiacoch mohli občania vlastne sem chodiť a sladiť sa, keď sú veľké horúčavy. A schladzovať sa budú môcť od soboty denne, okrem pondelka, od 10. do 18. hodiny. Pokiaľ by bol eminentný záujem, predĺžime minimálne o hodinu večerné kúpanie. Takže a pokiaľ budú voľaké individuálne akcie, teda že celé skupiny by chceli zostať dlhšie alebo neskôr prísť, tak vieme sa prispôsobiť. Bude samozrejme k dispozícii nielen to, že vyberáme peniaze, ale skutočne máme tu aj plavčíka, ktorý sa bude starať o deti, plus dva malé bazéniky naplnené teplou vodou a tými šúchačkami tak, ako sú. Okrem toho aj tento rok bude časť bazéna vyhradená pre plavcov a väčšia časť na zábavu. Samozrejmosťou sú teplé sprchy, šatne či bufet.